Dnes som s veľkým potešením prebral kľúče od nového auta 7-miestneho, ktorého súčasťou je aj hydraulická plošina. To znamená, že bude slúžiť pre ZTP a pre ľudí všeobecne so zdravotným znevýhodnením. Ja si myslím, že takáto činnosť, takáto služba v meste Poltár stagnovala a naozaj som veľmi rád, že sa nám to podarilo uskutočniť a finálna podoba je tu. Tento projekt bol riešený ešte pod taktovkou bývalého vedenia. Žiaľ, bývalé vedenie už nedotiahlo do finálnej podoby tento projekt. Na základe toho, že sa nepodpísala zmluva, sa aj zrušilo. Ako som nastúpil do úradu, mali sme stretnutie cez MAS Hornohrad. Ja som sa pýtal na ďalšiu možnosť, či by sme sa mohli opätovne uchádzať o toto motorové vozidlo. Bolo im povedané, že áno. Hneď sme to rozbehli cez projektové oddelenie, kde chceme aj pozdvihnúť prácu projektového oddelenia, a pod taktovkou nového vedenia prišlo nové auto, ako máte možnosť vidieť, a dokonca ešte v lepšej výbave, pretože toto auto je o 11 000 eur vo vyššej výbave. Môžem potešiť všetkých občanov mesta Poltár, že tieto peniaze na toto auto sú vybavené z mimorozpočtových zdrojov, konkrétne cez MAS Hornohrad, ako som povedal, v sume 45 267 eur, a mesto spolufinancuje tento projekt minimálnou čiastkou 5%. A ja verím tomu, že budeme pokračovať v ďalších úspešných výzvach a projektoch. Samozrejme, auto bude pod taktovkou nejakých pravidiel, ktoré ešte si musíme utriasť. Nebude môcť byť zneužívané, ale naopak využívané skutočne pre tých, ktorí túto pomoc potrebujú. A verím tomu, že tých projektov bude pribúdať aj naďalej viac a viac.